Ahojte kamarádi, pozdravujem vás, chcel by som vás všetkých srdečne pozvať na Medzinárodný rómsky festival 10. septembra o 18. hodine. Práve v ten deň a v tú hodinu bude premietaný aj môj film s podtitulom Vnímanie, je to dvojdielna časť. Veľmi sa teším na to, že sa ten dokument dostala sem do Čiech a že aj s vami sa to môžem podeliť. Takže nezabudnite a možno si aj zaspievam s jednou skvelou cymbalovkou, ale to bude také malinké prekvapenie. Takže nezabudnite Medzinárodný rómsky festival 10. septembra do 13. septembra a môj film pod titulom Vnímanie Riko je 10. septembra o 18. hodine. Pozdravujem vás, majte pekný deň, ahojte. Bylo to jedno z nejkrásnějších vystoupení z Faktoru. Budem spievať ako posledný krát. Miluj, spievaj, rob, čo máš rád. Keď raz svetlo zhasne navždy, budeš mať, čo nemáš.